Raz. Jeden, raz. Hej, raz, jeden. Krátu, ktorý spôsobil takéto technické problémy a kvôli nim musíme meškať, tak sa ešte raz ospravedlňujeme, ale týmto živelným činom niekedy nerozkážeme. Tak ďakujeme za strpenie.
Dobre. A potom po pánovi riaditeľovi. Haló. Haló. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na našej konferencii, na 16. ročníku konferencii Globalizácia a jej sociálno-ekonomické dôsledky. Ešte raz chcem sa ospravedlniť za takéto menšie komplikácie. Čestné slovo, včera to fungovalo, ale Murphyho zákony fungujú a veľmi rád by som odovzdal slovo našej pani rektorke, pani profesorke Tatiane Čorejovej. Ďakujem ešte raz všetkým, prajem príjemný dobrý deň. Vážení kolegovia, vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás v mene vedenia Žilinskej univerzity pozdravila pri príležitosti 16. ročníka tejto konferencie. S viacerými z vás sme sa viackrát tu stretli. Niektorí sú pamätníci, ktorí absolvovali všetky ročníky. A som rada, že konferencia si už vydobila svoje miesto na tej pôde akademickej, ale aj pôde, ktorá nás prepája s praxou. Lebo práve konferencie sú o tom, aby sme dokázali navzájom komunikovať, oznámiť si tie základné výsledky a prácu, na ktorej pracujeme a robíme výskum, ale dokázali aj preniesť do praxe, prípadne inšpirovať sa práve praxou. V poslednej dobe sa veľa hovorí o tom, že ako sa mení svet, a toto je tiež téma, globalizácia, ako sa mení svet. A síce tie informačné a komunikačné technológie, čo je trošku aj moja parketa, nám menia ten život, ale vidíte, že môžu aj zlyhať. A teda, čo sa stane s prácou, čo sa stane s našim životom, s našimi procesmi, keď nám tá technika náhodou zlyhá. Preto vtedy nastupujú práve tí ľudia, aby dokázali navzájom komunikovať a dokázali navzájom aj odovzdávať si poznanie, ktoré vzniká v každodennej práci, či už praxi, alebo vo vedecko-výskumnej činnosti. Ešte raz si dovolujem vás všetkých pozdraviť, poďakovať za to, že ste prijali účasť, popriať vám a aj organizátorom konferencie, aby konferencia bola úspešná, aby došlo k dobrej, živej diskusii k jednotlivým príspevkom a k jednotlivých sekciách. Prajem naozaj úspešné rokovanie a všetko dobré. Ďakujem. Ďakujeme pani rektorke a poprosil by som našu pani dekanku, pani profesorku Križanovú. Prajem pekné dopoludnie, vážená pani rektorka, vážení hostia, vážené kolegyne, kolegovia. Veľmi ma teší, že sa vám môžem prihovoriť v tomto krásnom prostredí pri príležitosti 16. ročníka vedeckej medzinárodnej konferencie Globalizácia a jej sociálno-ekonomické dôsledky. Som veľmi rada, že vás môžem pozdraviť na takomto podujatí, ktoré patrí medzi najvýznamnejšie podujatia, ak nie najvýznamnejšie podujatie našej fakulty, fakulty prevádzky a ekonomiky, dopravy a spojov Žilinskej univerzity v Žiline. Som tak rozmýšľala tie ostatné ročníky, ktoré sem chodím pravidelne, tak som si uvedomila, že som nikdy pri takomto príhovore nepredstavovala našu fakultu. Preto mi dovolte dnes trošku opraviť túto chybu a prezentovať našu fakultu. Katedra ekonomiky, ktorá organizuje toto podujatie, je jednou zo 7 katedier na našej fakulte. 7 katedier zabezpečuje 21 študijných programov na prvom a druhom stupni vo všetkých, v oboch teda formách vzdelávania, v dennej forme i v externej.
Taktiež máme doktorandské štúdium, na ktorom máme 5 študijných programov. Tieto programy zabezpečuje vyše 100 učiteľov a študuje na nich 2300 študentov. 1500 na prvom stupni a 800 na druhom stupni. Ale nebudem vás viac zaťažovať štatistikou. Chcela som len premostiť vlastne k tomu, že za všetkou touto činnosťou stoja ľudia, stoja pedagógovia, stoja výskumní pracovníci našej fakulty, za čo im teda veľmi vďačím, ale tiež si uvedomujem, že len sami osamotení by túto činnosť nedokázali zabezpečovať, že je dôležitá aj spolupráca s podnikateľskou praxou, s podnikovou praxou, spolupráca s ďalšími kolegami akademickej sféry, aj takou formou, ako je táto konferencia. Preto mi dovolte, aby som poďakovala organizátorom konferencie, vedeniu katedry ekonomiky, pánovi profesorovi Klieštikovi, ale aj jeho kolegom, a taktiež, aby som vám zaželala príjemné rokovanie, aby ste ten čas, ktorý tu strávite, necítili ako stratený čas a aby ste sa k nám radi vracali. Ďakujem. Teraz by som poprosil pána Miškolciho, riaditeľa tohto krásneho zariadenia. Pár slov. Príjemný dobrý deň prajem. Rád by som vás tu privítal. Včera sa ospravedlňujem za malé technické problémy. Ak bolo povedané, generálka prebehla v poriadku. Určite je to s ostrým nástupom, ale chcem vás ubezpečiť, že všetko urobíme preto, aby konferencia bola príjemná, ste sa tu cítili dobre. A ja len v skrátkosti poviem, keď som si prečítal ten názov vplyvy globalizácie, tak verte, že aj tento podnik je veľkým vplyvom. Nachádzajú sa tu prvky nielen slovenské, pracujú tu ľudia nielen slovenskí, už tam to šplhá, dá sa povedať, 7-10 národnostiam. Takže tie vplyvy sú úžasné, ja si myslím a som veľmi rád, že ľudia aj na vedeckej báze o tom diskutujú a preberajú, ako toho si zobrať to pozitívne. Takže ešte raz peknú konferenciu prajem. Ja ešte jedenkrát vstúpim do toho nášho rokovania. Také malé nejaké organizačné záležitosti a možno taká krátka genéza toho nášho vývoja. Začínali sme v priestoroch Žilinskej univerzity, potom neviem koľko pár ročníkov bolo tu na hore. Niektorí si to určite pamätajú, na kopci, v zariadení SEVAK. Potom sme sa presunuli na niekoľko ročníkov do tohto pekného zariadenia, ktoré sa vtedy ešte volalo Hotel Fatra. Potom sme sa znova presunuli tam hore na kopec, ale už sa to nevolalo SEVAK, ale Hotel Diplomat. A minulý rok sme sa presunuli tuna a už sa to nevolalo Fatra, ale Hotel Afrodite Palace. Minulý ročník bol pre nás taký v tom zmysle prelomový. Spoločne, mnohí z vás tu sedia, sa nám podaril podľa mňa veľmi slušný úspech a podarilo sa nám zborník z tejto konferencie po veľmi krátkej dobe v marci zaindexovať v databáze Web of Science. Je to náš spoločný úspech, ale je to taktiež aj obrovská výzva do ďalších ročníkov. Malo to podľa môjho názoru aj vplyv na to, že tá konferencia prežila, rozšírila sa, možno také drobné štatistické údaje. Prihlásilo sa na tento rok 540 záujemcov o túto konferenciu, čo je ako podľa mňa dosť veľké číslo. Po prvom kole recenzií zostalo cca čosi mierne nad 300 a momentálne prezentovať aktívne sa zúčastní 170 účastníkov. Taktiež, tak ako minulý rok, budeme sa snažiť zborník z konferencie indexovať v databáze. Predpokladáme, že niekedy v polovici decembra by mal byť hotový. Je tam veľmi veľa práce, ale budeme sa snažiť tento termín dodržať. Chcel by som vás ešte možno poprosiť, potom nie je to nič samoučelné, nerobíme to nejak zo špásu,
Budeme striktne chcieť, aby dodržali sa všetky tie formálne náležitosti. Takže stane sa, že sa vám možno ten článok raz, dva, aj trikrát vráti. Chceme tú kvalitu a tú látku dodržať, chceme sa znova dostať do tej databázy. Takže ak všetko dobre dopadne, v marci by to tam znova opäť v apríli mohlo. Čo sa týka nejakej organizačných záležitostí, v tejto miestnosti bude prebiehať plenárne zasadnutie. Po obede na druhom a treťom poschodí budú prebiehať jednotlivé sekcie a tu nás zostane tá podstatná časť ľudí prezentovať. Po dvoch sekciách v rámci toho bude nejaký coffee break. O 7. si vás dovolujeme pozvať na slávnostný raut, kde by sme chceli takú tú najživšiu časť, neformálne nejaké stretnutie, nadviazanie nejakých nových kontaktov. Pevne dúfame, že sa vám bude páčiť. Ešte raz sa ospravedlňujem za nejaké takéto technické záležitosti. Určite sa stanú aj nejaké možno ďalšie nedostatky. Vopred sa ospravedlňujem, ale hneď ich budeme riešiť. Verte nám, snažíme sa a dúfam, že budete všetci spokojní. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a prajem vám príjemné rokovanie a príjemný pobyt na tejto konferencii. Veľmi pekne ďakujem za poctu. A ja by som chcel pokračovať podľa programu. Podľa programu máme plenárne zasadnutie a prvým rečníkom v plenárnom zasadnutí Jan Pokrivčák, ktorý vystúpi so svojou témou globalizácia a regionálny vývoj úloha. Ďakujem. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Je pre mňa veľkou cťou, že môžem vystúpiť v týchto priestoroch a na takej kvalitnej konferencii, ktorá má takú dlhodobú tradíciu. Chcel by som poďakovať organizátorom za organizovanie tejto organizácie v minulosti, tejto konferencie v minulosti a samozrejme aj dnes a takisto by som chcel poďakovať vedeniu univerzity a vedeniu fakulty, že sa na takejto akcii podieľa. Moje vystúpenie sa bude týkať, v prvom rade poviem, že som to pripravil v anglickom jazyku a teraz to bude taká kombinácia, budem hovoriť po slovensky, ako ma požiadali organizátori, ale slajdy budú v angličtine, takže každý bude môcť snať pohode pochopiť a budem rád, aj keď budú otázky v angličtine, môžem bude odpovedať po anglicky. Takže táto časť, v podstate budem sa venovať v tejto mojej prezentácii dvom veciam. Ako globalizácia vplývala na potrebu u nás na Slovensku potravina, ako globalizácia vplývala na produkciu poľnohospodársku a na rozvoj vidieka. Je to súčasť projektu, ktorý robíme, 7. rámcový projekt, na ktorom sa podieľajú rôzne týmy z celého sveta, ale my sa v tejto časti, ja sa teda budem konkrétne venovať Slovensku najviac. Takže, globalizácia. Do 89. Slovensko bolo veľmi málo globalizované, čo sa týka poľnohospodárstva, ale domáca spotreba potravín len tak pre zaujímavosť bola na úrovni spotreby potravín v bohatých západných štátoch. Zaujímavé na tom bolo to, že my sme takúto vysokú spotrebu potravín dosahovali pri ďaleko nižších príjmoch, ako boli na západe. Dôvodom bolo, že poľnohospodárstvo a spotreba potravín bola dotovaná. Odhaduje sa tak, podľa Svetovej banky, že okolo 10% našho HDP bolo venované poľnohospodárstvu, aby sa dosiahla sebestačnosť v potravinách. Neskôr globalizácia k nám začína prichádzať postupne.
Áno, snežnou revolúciou sa trhy otvorili neskôr a nastal ale negatívne veci, niektoré prudký pokles spotreby a prudký pokles aj štruktúry alebo zhoršenie štruktúry spotreby potravín. Pozitívna vec bola, že keď sa trh otvoril, zrazu bola ponuka aj väčšia kvalita potravín aj zo zahraničia, dokonca naše firmy mohli začať meniť štruktúru produkcie a zvyšovala sa kvalita aj domácich výrobkov. Členstvo v EÚ malo zásadný vplyv na spotrebu potravín z hľadiska toho, že sa zvýšili po krátkom poklese príjmov, ale dosť vydatnom, a spotreby, že sa situácia začala trošku už meniť od roku 2000 až do súčasnosti. Čo sa týka potravín a globalizácia vplyv na spotrebu potravín, tak sa v podstate prístup k potravinám je jeden z takých bodov potravinovej bezpečnosti. A prístup k potravinám, ako majú občania Slovenska, záleží od nákladov na nákup potraviny a od príjmov domácnosti. Toto vyzerá tak, že Slovensko na potraviny na Slovensku sa venuje trošku viac percent príjmov ako v zahraničí, v podstate okolo 20%, dajme tomu, ale je veľký rozdiel. Kým chudobná časť obyvateľstva na potraviny dáva skoro okolo 30% zo svojich príjmov, tí najbohatší sú na úrovni západu 15% alebo aj menej. Takže veľká variabilita je tu. A nielen množstvo potravín, ktoré globalizácia a všetky tie vplyvy, ako vplyvalo to na Slovensko, má to vplyv nielen na množstvo, ale aj na kvalitu. Kvalita je z takých zaujímavých ukazovateľov je, že koľko ľudí trpí nadváhou alebo obezitou. A to sa zhoršuje. Je to jeden z dôsledov nekvalitných potravín, a nekvalitné potraviny, ako literatúra hovorí, väčšinou konzumujú tí chudobnejší ľudia. Boli aj kvalitnejšie potraviny. A Slovensko na tom nie je veľmi dobre. Hej, čo sa týka na popredných miestach Európskej únie, čo sa týka obezity a takisto aj nadváhy. A ešte je alarmujúcejšie, že u 11-ročných detí sa tento trend ešte zhoršuje, čo znamená, že v budúcnosti môžeme obezita a nadváha očakávať ďaleko, ďaleko horšiu situáciu. No, trošku sme v rámci tohto projektu odhadli dopyt po potravinách pre jednotlivé domácnosti. Použili sme kvadratický almost ideal demand system, a neviem, ako sa to prekladá do slovenčiny. A takisto sme odhadli dopyt po kvalitných potravinách na Slovensku. Ako preskočím metodiku, hej, kto si chce, to si môže pozrieť, ako sme odhadovali dopyt po potravinách a dopyt po kvalitných potravinách alebo kvalite spotreby. Preskočím tieto technické veci, nie je na to veľa času. Ale údaje sme použili z Household Budget Survey, ktorý sa uskutočnil na Slovensku, uskutočňuje sa každý rok. A v podstate tam sa podieľa na tom okolo 6000 domácností, od ktorých sa získavajú údaje o množstve spotreby, príjmoch a charakteristikách demografických a podobných. Ano? No a čo sme prišli? Najprv sme vypočítali elasticity dopytu. Hej, tu sú elasticity dopytu, ale čo z týchto elasticit sa dá vydedukovať? Že ešte na Slovensku príjem zásadným spôsobom ovplyvňuje dopyt po potravinách. V bohatých krajinách ďaleko menej. Elasticita dopytu je 1,44 pre zeleninu, pre meso a ryby 1,22. Veľmi elastický dopyt, čo znamená, že príjem je takým obmedzujúcim faktorom pri konzumácii hlavne zdravých potravín. Stále propagujeme spotrebu našich kvalitných potravín a podobne, ale údaje domácnosti ukazuje, že no, ak máme nízke príjmy, kvalita musí trošku počkať. Druhá vec je, že sme odhadovali, akú pestrosť domácnosti majú spotrebe potravín.
Celá literatúra, čo sa týka health economics, ekonomie zdravia, hovorí o tom, že čím sú pestrejšia spotreba potravín, tým sú ľudia zdravší, ale pestrosť niečo stojí. Áno, aby sme mali pestrú spotrebu potravín, musíme venovať viacej peňazí. A ľudia nemajú spotrebu veľmi pestrú kvôli tomu, že sa sústredia na tie najlacnejšie typy potravín. A toto je aj výsledok našich skúmaní, tiež technické veci som tam preskočil. V podstate, príjem obrovským spôsobom ovplyvňuje pestrosť spotreby, ale aj neistota. Ak ľudia žijú v neistote, nevedia, čo bude neskôr a podobne, šetria aj na potravinách, odkladajú si peniaze, takže neistota, nestabilita, nezamestnanosť má veľký negatívny vplyv na zdravie ľudí. Jedia menej pestrých, menej zdravých potravín. Tretia vec, keďže to je ekonometrický vplyv, ekonometrický výskum, tak sa zamýšľali vzdelanie a tam je to ale dôležité, že vzdelanie, čím sú ľudia vzdelanejší, aj keď majú nízky príjem, tým zdravšie potraviny konzumujú a tým pestrejšiu spotrebu majú. Inými slovami, ešte stále sa oplatí investovať do vzdelania, hlavne to hovorím tu na vysokej škole, aby som ovplyvnil rozpočet možno na vysokej škole, keď sa teraz o tom jedná. Nižší rozpočet, keď príde, budú nezdravší Slováci, ako aby sme taký záver. Takže môžeme aj ministrovi poslať takýto odkaz. A ministrovi financií by som ešte povedal, že on teraz nejako sa snaží meniť peniazy dať do školstva. Takže aj zdravie, vychádza to objektívne z údajov, ktoré sme používali. Ďalej, potom také drobnejšie veci. Veľkosť má vplyv domácnosti, či sú jednotliví ľudia, ktorí žijú v domácnosti, väčšinou nemajú pestrú spotrebu, keď sú už deti, sa pestro zvyšuje, ale za určitú hranicu, keď prejdeme, je tam veľa detí, už sa nemôže, je to drahé, náklady sa zvyšujú, tak pestro sklesa už. Tak toto je taký základ, čo sa týka spotreby potravín. Teraz, aký mala vplyv globalizácie na produkciu potravín, výrobu potravín? Jedna vec je, že Slovensko je iná krajina a takisto aj Česko, ale už Poľsko je rôzne, hej, sa líši od Slovenska. Slovensko a Česko sú také výnimočné krajiny, lebo mali za socializmu veľké družstva, ktoré vyrábali potraviny a stále majú veľké družstva tieto krajiny. Ostatné mali buď rodinné farmy, už predtým, Poľsko, Slovensko, celý západ, alebo prešli v procese transformácie na rodinné farmy. To je prvá vec, ktorá má vplyv na produkciu. Druhá je, že politiky, ktoré sú na globálnej úrovni a zvlášť na úrovni európskej, teda spoločná poľnohospodárska politika má vplyv na slovenské poľnohospodárstvo. Teda akým spôsobom vstúpili sme do EÚ a EÚ reaguje na svetové dianie, na svetových trhoch. Politiky poľnohospodárske ovplyvňujú produkciu na každom našom družstve, na každej našej rodinnej farme, ktorých je ale menej, a tým ovplyvňujú aj vidiek na Slovensku. Takže v podstate budem sa teraz trošku ešte venovať transformácii, ako u nás prebehla, ako mala vplyv na Slovensko, a politiky, ktoré sú na globálnej úrovni a globálne trhy, aké majú vplyv. Musím povedať, že niekedy, keď sa hovorí poľnohospodárstvo za socializmu, sa považuje za taký vzor. Hej. Celé teritorium Slovenska bolo pokryté poľnohospodárskou výrobou, dosahovali sme sebestačnosť o výrobe potravín. A pôda bola koncentrovaná na veľkých družstvách, ktoré zároveň plnili úlohu rozvoja vidieka, rozvoja dedín. Jediný problém s tým ale bol, to bolo dosť drahé. Takže stálo nás to z rozpočtu, ako som predtým uviedol, 10% HDP. Vtedy sa to dávalo na poľnohospodárstvo, lebo bola studená vojna, takže nebol problém. Bolo to potrebné byť v sebestačných potravinách po strategickej surovine. Pozrieme, aké boli veľké družstva vtedy za komunizmu. U nás bolo okolo 3000 hektárov.
Na západe to bolo ďaleko menej. Tieto čísla sú už vyššie, teraz tam rastú tie farmy, lebo farmy sa zväčšujú, boli konkurencieschopné, ale stále sú podstatne menšie ako naši výrobcovie potraviny. No a potom prišla globalizácia, ako vplyvnila produkciu. Najprv sa hranice otvorili, vznikli problémy s rozpočtom, ako máme teraz aj. Rozpočtové problémy sú vždy. A na to sa reagovalo tým, že sa znížili poľnohospodárske nákupné ceny a zrušili sa dotácie. To bola prvá takáto vážna vec, ktorá zasiahla poľnohospodárstvo a vidiek na Slovensku. Hneď vidíme, že 10 rokov produkcia prudko klesala a po 10 rokoch sme boli len na 68% produkcie, ktorú sme mali v 89. Veľký problém poľnohospodárstva a hlavne na vidieku. Zároveň u nás prebehla reštrukturalizácia družstiev a kým v iných štátoch vznikli rodinné farmy po väčšine, u nás ostali družstva. Áno. A ešte Česko a málo iných krajín má družstva, také veľké, alebo to už sú transformované družstva. Áno, v iných krajinách ostali rodinné farmy. Vec je taká, že súčasné družstva sa sústredia. Chodíte po okolí, keď cestujete do Bratislavy, do Nitry a do okolia, vidíte, že sa sústredia na produkciu obilnín, olejnín, veľké lany, málo kráv vidíte, oviec, v porovnaní s tým, koľko by ste videli, keď ste boli v Taliansku alebo v Holandsku. Tam, keď sa pôjdete vlakom, autobusom, tak pozerajte aj po svete a hneď na prvý pohľad vidíte, že tie veľké družstva sa sústredia na také veci, v ktorom majú komparatívne výhody, najmä z jedného traktoristu majú veľký traktor, pokosia majú pokoj. Áno, tým malé podniky z toho veľmi nevyžijú. Áno, inými slovami, ostali veľké podniky, ktoré sa sústredia na obilniny, olejniny. Problém je, že tam sa veľa ľudí nezamestná. Hej. Nepotrebujete veľa ľudí. Veľa ľudí potrebujete pri hovädzom dobytku, pri živočíšnej výrobe, pri ovoci, zelenine, ale pri obilninách nie. Raz sa zaseje, raz sa pokosí a pokoj. Takže to má veľký vplyv na vidiek, lebo to, čo sa pestuje, to ovplyvňuje zamestnanosť na vidieku. A to už... Takže výsledok bolo, že stále ostali dominantné družstva po transformácii. Znížila sa podstatne poľnohospodárska produkcia u nás. Znížili sa produkcia tých komodít, ktoré veľa zamestnávajú ľudí, na úkor komodít, ktoré zamestnávajú len kapitál. No. Znížila sa rozvoj, zhoršil sa rozvoj vidieka, teda mal to negatívny vplyv na vidiek na Slovensku. Potom ešte popri tom, ako my sme transformovali našu ekonomiku a poľnohospodárske podniky, zároveň sa menila politika na úrovni Európskej únie. Lebo poľnohospodárstvo nemá vlastnú slovenskú poľnohospodárskú politiku, ale je tam spoločná poľnohospodárska politika na úrovni EÚ. A tá spoločná poľnohospodárska politika neodzrkadľuje potreby Slovenska, ale väčšinou tých štátov dominantných, Nemecko, Francúzsko, väčšinou odzrkadľuje lepšie záujmy tých štátov, čo majú rodinné farmy, lebo tie sú dominantné v EU, ako záujmy štátov, ktoré majú väčšinou družstvo. Bohužiaľ, lebo sme nejaká výnimka. Dobre? No a tá spoločná poľnohospodárska politika, možno mnohí nevedia, predpokladám, že nevedia, lebo sa väčšina ľudí nezaujíma o poľnohospodárskú politiku na takej detailnej úrovni, tak prešlo takou zmenou. Najprv sa podporovali ceny. Máme vysoké ceny, farmárom pomôžeme, bude sa menej dovážať, viacej doma budeme vyrábať, clá zavedieme a keď bude prebytok, vyvezieme s podporou exportných dotácií. Lenže WTO zakročilo a povedalo, že nemôžeme mať také vysoké clá, nemôžeme mať také vysoké exportné dotácie, lebo to deformuje svetové trhy. Tak Slovensko ani nie, ale Európska únia sa musela prispôsobiť. Chceme pomôcť farmárom, ale nesmieme používať clá. V rámci Svetovej obchodnej organizácie clá sa museli znížiť. Tak rozmýšľali, čo spravia. Farmári by boli nahnevaní, keby
znižila sa im podpora, tak zaviedli priame platby. Dostanete peniaze priamo, ale my vám znižíme clá a ceny budú nižšie. Prispôsobte sa a kompenzovať vás budeme priamými platbami. V podstate toto bola, že sa prešlo od podpory výroby na podporu len príjmov. A dôvod bola globálna organizácia, Svetová obchodná organizácia. Mnohí naši farmári sa čudujú, že prečo to tak je, že prečo si Slovensko takúto politiku prijíma. Preto, lebo sme súčasťou EÚ. Prvá vec. Druhá vec. EÚ je súčasťou globálneho sveta. Je niektoré politiky sú obmedzené. No, to som už povedal. V takomto čase, ako sa tá politika zmenila na podporu príjmov, ešte poviem jednu vec, že podpora príjmov sa realizuje tak, že v podstate dostaneš ako farmár podporu na pôdu. Áno, koľko pôdy máš, toľko peniazy dostaneš. A už menej sa zaujímame, či vyrábaš alebo nie. Môžeš vyrábať, nemusíš, podporu dostaneš nezávislú od produkcie. Lebo to je podmienka Svetovej obchodnej organizácie. Ano. Takže aj Slovensko, keď vstúpilo, tak zrazu poľnohospodárske podniky boli podporované nie na základe produkcie, ale na základe toho, koľko pôdy mali. To zrazu boli niektorí farmári milo prekvapení, lebo pôdy mali veľa. No, 1000 hektárov, na hektár prišlo 100 eur, 100 tisíc ročne, bez potreby produkcie, celkom slušný príjem aj pre učiteľa vysokej školy. Takže celkom boli spokojní zrazu. No ale to má vplyv aj na Slovensko a na rozvoj vidieka. Zrazu povedali si, na čo budem produkovať? Peniaze chodí aj tak. Hej. Takže to Svetová obchodná organizácia, Európska únia zásadným spôsobom ovplyvnila aj produkciu na Slovensku. A ako? Kvôli tomu, že dotácie sú odviazané od produkcie, ale sú viazané len na plochu, demotivuje to mnohých vyrábať, motivuje ich len maximalizovať príjem dotácií. Čo je dosť veľmi zlá vec, no z hľadiska tej farmy, firmy, je to v pohode, ale z hľadiska spoločenstva, z hľadiska Slovenska, to není Boh vie čo, lebo my chceme, aby firmy zamestnávali ľudí. Na vidieku hlavne, kde nie sú pracovné príležitosti. Takže to malo takú negatívny vplyv na Slovensko. A ešte, Slovensko, keďže sú dominujú veľké farmy, tie dominujú aj politiku na Slovensku. Málo kedy počujete, že by malý farmár niečo vedel ovplyvniť, veľkí farmári vedia. A v rámci určitej flexibility, ktorú máme, tie veľké farmy v podstate upravili si cez politický proces politiky tak, aby sedeli ešte lepšie tým veľkým farmám, nie tým malým farmárom napríklad, alebo nie tým, čo chcú zamestnávať, ale skôr tým, ktorí chcú maximalizovať dotácie. Takže aj slovenská aplikácia SPP, môžeme hovoriť o teda spoločnej poľnohospodárskej politiky, bola taká pro veľké farmy, ale proti zamestnanosti viac menej. No a teraz to najväčší zlý vplyv to malo na rozvoj vidieka. Tieto chudobné regióny vidiecké, ktoré sú na Slovensku, boli v minulosti poľnohospodárske regióny. Ano? Všetko to, čo to spôsobilo, transformácia, mena spoločnej poľnohospodárskej politiky ovplyvnila celé Slovensko, ale regionálne to malo najhorší vplyv na tie poľnohospodárske vidiecké okresy. Dobre? Takže tie najviac boli zasiahnuté. No. A aké sú to okresy? Tie, ktoré sú geograficky nejako na okraji, periférne oblasti. A napríklad aj, povedať tu najbližšie, Vysúce, možno Orava, ale aj východné Slovensko a podobne. Menší negatívny vplyv to malo na oblasti, samozrejme okolí Bratislavy, Nitry, dajme tomu. Aké sú tieto okresy? Okrem toho, kvôli tomu, že to poľnohospodárstvo klesalo, klesali príjmy a podobne, aj vplyv tých regiónov klesal, tak mali aj veľmi zaostalú infraštruktúru, to je problém ďalší. V týchto regiónoch teraz je veľký podiel nezamestnaných a dlhodobo nezamestnaných, ktorí si nevedia nájsť zamestnanie. A
prechádza tam, že ľudia opúšťajú pôdu a opúšťajú aj tie regióny. Ostávajú bez nejakých, hlavne kvalifikovanej pracovnej sily. No a teraz som také ako v podstate navrhol niektoré akože riešenie, ktoré vyplývajú z našho výskumu, čo sme robili z našich článkov. V podstate, aby som zosumarizoval, čo Lenin hovorí, že čo delať. Takže ja som povedal, že čo by bolo spolu s kolegami potrebné pre tieto regióny a pre Slovensko. Aby sa priame platby, ktoré sú s veľkou súčasťou slovenskej poľnohospodárskej politiky, presmerovali na tie farmy hlavne, ktoré niečo produkujú a zamestnávajú, niektoré len tie, ktoré berú dotácie. Aby sa viacej podporili komodity, ktoré sú, kde sa veľa zamestnáva, ovocie, zelenina, živočíšna výroba. Aby sa zlepšil trh pôdy. Prečo? Bo teraz je taký fragmentovaný trh s pôdou, že keď niektorá nová farma chce expandovať, lebo je efektívna, nemôže získať pôdu, lebo vlastnícke vzťahy sú veľmi zlé vysporiadané na Slovensku. Do toho treba dať peniaze, aby sa podporili farmy, ktoré zamestnávajú a ktoré prispievajú k rozvoju napríklad rodinné farmy, aby sa podporilo okrem výroby veľkého množstva obilnín, olejnín a podobne aj spracovanie domáce, aby sa podporilo viacej orientácie na domáci predaj, aby sa pridaná hodnota vytvárala, čo v súčasnosti tie politiky veľmi neodzrkadľujú, aby sa lokálne trhy vytvárali, kde sa domáca produkcia tak hneď predáva aj na domácich trhoch, aby sa podporili kredit pre malých farmárov, tí majú dva problémy, nemôžu získať pôdu a pôžičky v bankách, tam zlyháva trh, mohli by sa siahnuť vládnou politikou nejako vláda, aby sa zlepšila vidiecka infraštruktúra, to je taká klasika, a vzdelávanie alebo školenia v rámci poľnohospodárstva takisto. A možnosti sú dve. Buď slovenské poľnohospodárstvo bude veľmi efektívne na úrovni jednej komodity, alebo komodit, to je prvá vec. Alebo druhá možnosť, že sa pozrieme na taký teritoriálny pohľad, kde poľnohospodárstvo bude naviazané na všetko ostatné. To znamená agroturistiku, lesníctvo, hej, domáca rôzna výroba, organické poľnohospodárstvo, dodávky do lokálnych škôl. Že sa pozrieme na problém, nie je poľnohospodárstvo, ale región. A poľnohospodárstvo by mohlo byť riešením v danom regióne spolu s inými vecami, to ale treba lepšiu koordináciu. Hej. Aby sa na lokálnej úrovni tieto veci lepšie skoordinovali a aby sa poprepájali rôzne firmy z rôznych odvetví. Závery. Hej. Globalizácia ovplyvnila množstvo, ktoré spotrebujeme potravín, ale aj kvalitu. Kvalita je tá vážna vec. Lebo chudobní ľudia v Afrike, možno keď je šok nejaký negatívny, nemajú čo jesť. U nás prechádzajú na nekvalitné potraviny. Zbytočné sú výzvy. Kupujte kvalitné potraviny, keď nemáte na to príjmy. Inými slovami, príjmy treba určitým spôsobom na mať politiky zvyšovania príjmov určite. Alebo znižovania nákladov na nákup potravín. Ďalej, Slovensko kvôli tomu globalizácii klesla produkcia v poľnohospodárstve, čo sa prejavilo na rozvoji vidieka najviac. A na najzaostalejších regiónoch sa to prejavilo najviac. Ďalšia vec. Slovensko je taká výnimka, spolu s Českom stále hovorím, že stále dominujú veľké transformované farmy a treba to brať do úvahy pri hľadaní riešení. Iné politiky, ako ktoré prichádzajú z EÚ, sú orientované viacej na malé farmy a tie nám veľmi až tak nevyhovujú. Mnohé tieto najchudobnejšie regióny kvôli poklesu poľnohospodárstva zaostali ešte viac. A na to treba špecifické programy, a možno ste aj počuli, o programe podpory najmenej rozvinutých okresov,
To je taký program, ktorý v podstate dáva dokopy ľudí lokálnych, ktorí vytvárajú nejaké akčné plány, v ktorých poľnohospodárstvo v tých okresoch zohráva celkom dôležitú úlohu. Ale ide o to, aby tí ľudia lokálne sa sami zamýšľali nad problémami a sami to vytvárali, sami ovplyvňovali poľnohospodárske politiky, ktoré keď sa vytvárajú v Bruseli a dokonca aj v Bratislave, veľmi neodzrkadľujú potreby týchto regiónov. V podstate to je všetko. Ak máte nejaké otázky, veľmi rád zodpoviem akomkoľvek jazyku, teda akomkoľvek nie. Po taliansky sa len učím zatiaľ. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa, ak by som mohol, Klieštík, Žilinská univerzita. Ja iba jedna vec. Jedna vec ma zaujala. Minulý rok kolegovia, nie som teda odborný v tejto oblasti, kolegovia z ČZU prezentovali nejaký celosvetový výskum a tam bolo, ale úplne prekvapujúce číslo, že viac ako 50% potravín sa znehodnotí, nepoužije. Ja, tak možno v kontexte toho, či ste náhodou v tom ekonometrickom modeli, či ste niečo také, dá sa to na Slovensku zistiť, alebo že ako to je, alebo... Tak. FAO, organizácia, ktorá sa týmto problémom venuje, odhaduje takéto čísla a je veľký problém s tým, že v chudobných krajinách k plytvaniu potravín dochádza kvôli tomu, že nemajú infraštruktúru, majú chladiace boxy a podobne a tam treba investovať peniaze. V bohatých krajinách, a to nie aj Slovenska, dajme tomu, nedochádza k plytvaniu potravín kvôli tomu, že nemáme chladničku a podobne, ale kvôli správaniu sa ľudí. Jedna z možností, ako to znižovať, lebo keď sa vyhadzujú potraviny, nielenže plýtvame vlastné zdroje, plýtvame aj prírodné zdroje, lebo sa používajú na výrobu potravín. A teraz, keď je to obyvateľstvo, tak to je problém. Takže ako taký hlavná vec je, že ľudia sú bohatí a keď idú do obchodu, tak vedia, že 4 rožky by im možno stačili, ale povedia si, a čo, keď dostanem večer hlad a pani, no, kúpim 8 rožkov. Rožky stoja málo a 4 potom vyhodím väčšinou. Ľudia, skôr pokles dole je pre nich väčší problém, ako to, že vyhadzuje. Že chýba jeden rožok, to je obrovský problém, ale že 4 vyhodím to. Inými slovami, veľa treba investovať aj do vzdelávania, veľa do informovania ľudí a veľa treba investovať aj do vytvárania podmienok, aby ľudia mohli tie potraviny určitým spôsobom šetriť. Ale veľa je aj na nás, hej. Keď po FAO ľudia väčšinou, keď si kúpia rožky navyše, tak dajú do chladničky, do mrazničky a majú to na ďalšie. Ale všetky štáty, nie Slovensko, vytvanie je obrovské. Problém a robí sa k tomu veľký výskum posledný. Ak sú ešte nejaké otázky, nech sa páči. Ako chcete. You can ask in English, please. Policy, that's fine. And seems to me you were speaking a little bit positively about common agriculture policy. Common agriculture policy makes a lot of problems. No? Yeah. These payments go per hectare. Yes. But also Prince Charles from UK, yes, is getting a lot of money. He doesn't need this money because he's just playing, yeah, because there's no other activities or something like that. Okay. And as far as our farmers, we are getting only about 60% what farmers from the West, yeah, countries are getting. Maybe this is due to this different agricultural organization. They have small farms, yeah, we have big farms, okay? But yeah, seems to me it would be good if you explain us how is it with these negatives of the common agriculture policy. It is criticized from FAO to everywhere, WTO, all, yeah, organizations are criticizing it, and specifically new member states are very discriminated. Therefore, yeah, we are also producing
not high quality food because simply we do not have that subsidies like have, for example, Austrians. From Bratislava it's better to go to buy some food stuffs in Austria than to buy it in Bratislava. Okay. Actually, thank you very much for bringing this up. You are right. Yeah, I didn't have time to spend more time on the details. Obviously, there is also the distribution of CAP payments is not fair. Yes, that's the recurring problem of Slovakia, because in the process of negotiations, yeah, the Western or the old member states were able to influence the decisions at that time, and we were not. And because of that, per hectare payments in the old member states were higher than in new member states. Partly because it was due to higher yields, but this was the system that was just created by the Common Agricultural Policy, so yeah, it could be changed, obviously. Yeah, and now its payments are converging, but still not equal. Eh? How much is the how much is the difference, please? Could you tell us? It depends nowadays. Yeah, I guess payments per hectare now are around 90% of the payments in the old member states. Still not 100%. No. It was promised that very soon we will equalize. No, only small gap was kind of converged. The only small gap was solved in the last negotiations. Yeah? So this is the problem, but generally I'm not saying that common agricultural policy is good. Yeah, I said that it was, as you also mentioned, it's good for different countries, for large farms, decarbonized production. It's not fair. Yeah. The distribution of payments is not fair because obviously Prince Charles and the big farms in Slovakia don't need so much money. Small farms, it would be fairer to give the money to small farms, obviously. Thank you for the question. Yeah. As long as there has been these international globalization meetings of free trade, the developing countries only have one request: stop agro subsidies. Stop, because it is totally destroying the world markets. And we have now a system, as you showed in your presentation, that industrial countries are eating themselves to death. They are overconsumption, throwing food away, and most of the European Union budget is for subsidies. And then we have two-thirds of the world who are struggling every day to scrape enough calories to survive. How we can create this, how we created this kind of malfunctioning system to distribute food for people of the world? The globalized issue has totally lost. You are right, yeah. But it's politics mostly, yeah. Politicians respond to requests of their own farmers who are their voters, yeah, rather than requests of countries. But can that's you how see the political system works. But there were some improvements lately. Even this was more harmful for the developing countries when EU had very high prices, very high tariffs. Yeah? The tariffs have declined significantly over years. Export subsidies were abolished. So there was some movement. But generally, the problem is that less developed countries, first of all, have low incomes. That's the main problem, that eat enough because of the incomes. Second, there are some distortions brought by common agricultural policy, but also by the US agricultural policy or Japanese agricultural policy. And this can be solved, but the global problems, it's very difficult to solve quickly. Yeah? These countries are underdeveloped, and the biggest problem of
development is to create economic growth in those countries, and they suffer because of the property rights, because of dictatorships, because of many, many reasons. But also, agriculture is still a problem, and agricultural policy in each country are still contributing to some problems. And then we try to compensate it by food donations and stuff. Yeah, it's very difficult to solve the problem. It's very complex. Maybe one comment. What we have reached is that the European Union is the biggest food exporter in the world, which is, I think, corresponding with your question, why we don't support the least developed countries minimally, in the sense that we are importing food which they are able to produce. No, we are exporting European foods to the developing world, which is quite strange, but that's more, I would say, what we are addressing now, and that was part of the discussion, is the intervention of the politicians in the market. That's a very general question, and if you look in any kind of business, energy, agriculture, whatever, everywhere, if the politicians are putting the hands in the game, it's distortion of the market, and it's this content. That's probably the comments to the common agricultural policy, which, of course, coming back to the question, yes, now it's a good game for the rich people who are buying the land and getting subsidies just for keeping the land free. So it's like building renewable energy sources, which is also very, very similar type of business. It's creating new oligarchs based on the backs of the poor people. Thanks. So exactly. If there are any other questions, please. Thank you very much. So and now, teraz mám veľmi, veľmi ťažkú úlohu ohlásiť sám seba. Takže ja by som poprosil pána Hričovského jeho príspevkom. Zvládol to pán Hričovský výborne. Ja sa musím postaviť sem. To je, teda mám vysvetliť všetkým ostatným účastníkom, že treba prednášať tu, lebo celá konferencia je prenášaná na vystúpenie. A no, ja som sa najprv chcel poďakovať za pozvanie na takúto vzácnu konferenciu, lebo sa ako neakademik stal medzi akademikov, čo je pre mňa veľká podsta. A keď sme debatovali, tak v podstate ako neakademik nemôžem odprezentovať výsledky akademickej práce. A v podstate to, čo môžem spraviť, je odprezentovať zo pár takých mojich pozorovaní, alebo to, aká je moja percepcia globalizácie a globalizácia robí. A samozrejme tým, že som v minulosti trošku fušoval kolegom z Ekonomickej univerzity do výučby a práve som mal agendu globalizácie, tak samozrejme dneska s odstupom pár rokov alebo 10 rokov a viem povedať, ako sme sa vtedy pozerali na globalizáciu a na jej problémy dneska. A musím povedať, že pred tými 10 rokmi sme trpeli takým veľkým optimizmom. Predstavovali sme si, že skutočne tie ciele, ktoré sa deklarujú, predovšetkým vyrovnávanie a gapov medzi bohatými a chudobnými krajinami, boj proti chudobe, nejaké šírenie blahobytu a s tým samozrejme súvisiace aj zlepšovanie životného globálne na a sa uberiem svetlým zrajškom. A možno, že my sme tak stále žili s tým pánom Štiglicom, ktorého ja stále vnímam ako jedno z hlavných ekonomov globalizácie. On už vtedy upozorňoval na to, že
že síce globalizácia má v sebe veľký potenciál zlepšiť situáciu vo svete, vyriešiť mnohé globálne problémy, ale samozrejme obsahuje v sebe rôzne nedostatky, ktoré pokiaľ nebudú vyriešené, tak samozrejme tie efekty z globalizácie budú trošku iné a môžu vyzerať trebárs ako to rozdielne vajce. A prednedávnom sme mali posledné vystúpenie Baracka Obamu SN, kde okrem iného, ja tam citujem ešte niekoľkokrát v rámci politickej korektnosti, a kde okrem iného upozorňoval aj na to, že skutočne ten problém odburávania chudoby vo svete, aj napriek tomu, že štatistiky Svetovej banky ukazujú, že situácia sa zlepšuje, ešte stále nie je dobrý. A dokonca, ak si zoberieme historický vývoj rozdielov medzi bohatými a chudobnými krajinami, bohatými a chudobnými ľuďmi v rámci tých jednotlivých krajín, tak namiesto toho, aby sa ten gap zmenšoval, sa neustále zväčšuje. Prognózy hovoria, že v USA v roku 2100 a 1% ľudí bude vlastniť 100% všetkého národného bohatstva. 99% ľudí bude vlastniť vôbec. A to sa bavíme o jednej najbohatších krajín na svete. A samozrejme to, čo je ďalšia vec, tie závery z toho. Áno. Bavili sme sa tu teraz v rámci poľnohospodárstva o narušovaní trhu. Otázka samozrejme je, my sme minule s kolegom debatovali na tému rôznych diplomových prác. On nadhodil tému postavenie regulácie vlastne v trhovej ekonomike. Dali sme to ako diplomovú prácu a môj koment bol, to nie je na diplomovú prácu. To je tak ťažká téma, to je pomaly na veľký doktorát. A kdekoľvek sa pozrieme, či ste spomínali poľnohospodársku politiku, repka olejná. Európska únia si povedala, že ide subvencovať repku olejnú, tak celé Slovensko bolo žlté. Lebo to bolo pohodlné, ozaj ste nepotrebovali nič. Mali ste garantovaný výkup, mali ste garantované peniaze, stačilo vám to poorať, zasiať, skosiť, vybavené. Ale došlo k výraznému narušeniu štruktúry výroby poľnohospodárskych produktov a keď tieto subvencie odišli, tak potom samozrejme poľnohospodárstvo malo dosť výrazný problém sa vrátiť k nejakej inej normálnej trhovej štruktúre. Čiže niekto vstúpil nelogickým, dokonca ani neodôvodniteľným opatrením do trhu, narušil ho a potom sa už nestaralo to, ako sa ten problém z toho trhu odstráni, lebo politika dneska funguje, ak si zoberete firmu kotovanú na burze v New Yorku, tak tá žije kvartálne. Politika vo svete žije od prieskumu verejnej mienky od jedného k druhému. To je z pravidla jeden mesiac. Čiže tam máme asi tú víziu politickú, ako vyzerá. A zasvietenie. No, teraz prednedávnom bolo Svetové ekonomické fórum a v jeho rámci Stiglitz robil také kvázi rezumé ako na internete a kde sa snažil zhrnúť do nejakej kocky, že čo teda treba robiť s tou globalizáciou teraz. On stále je optimista, domnieva sa, že globalizácia stále je spôsobila, prinie svoje výsledky a v súvislosti s tým, čo hovorí ekonomika, myslím si, že nejaká úplne antiglobalizačná cesta. Ale samozrejme, treba rozmýšľať nad tým, ako spraviť, ako dosiahnuť to, aby globalizácia nebola skutočne efektívna len pre veľmi limitovaný počet beneficientov, aby sa stala efektívnou a prospešnou obyvateľstvo zemegule, keď to už mám, tak sa tomu hovorí pojem slniečkár. A samozrejme je to ale aj problém obyvateľstva, problém, či sa skutočne, ktoré sa dejú, máme, alebo sa len vedú.
samozrejme, možno tá posledná veta je to treba brať vážne v tom, že skutočne je otázka, ako lebo v konečnom dôsledku politika krajuje proces globalizácie, krajuje to, ako sa globalizá, kam sa uberá. Otázka je, že teda, či dokážeme politiku, alebo či politika sama sa dokáže dostať do toho stavu, aby začala si ho riešiť. Ja som si vybral v rámci novej politiky jeden citát, ktorý opätovne si nájdete na internete. A ja sa musím priznať, že ja keď som ho čítal, tak ma trošku ma zarazil, ale potom som pochopil, že v zásade je to len veľmi koncentrovane povedané, ako to v skutočnosti funguje. A ak Stiglitz hovorí o demokratizácii, globalizácie a globalizačného procesu, tak si myslím, že toto je presne príklad toho, ako si niektorí politickí lídri globalizáciu a demokraciu predstavujú. Čiže, a to samozrejme trošku aj odzrkadľuje to, čo sa deje v Európskej únii, euroskepticizmus a všetky ďalšie veci, lebo skutočne tá predstava, ja si osobne myslím, že predstava ľudí o tom, ako sa procesy dejú, áno, deje sa to mimo nás. Typickým príkladom súčasnej doby TTIP, ktoré sa deje v totálnom utajení, aby náhodou sa niekto z verejnosti nedozvedel, čo nás čaká. A zverejní sa to až potom, keď to bude všetkým lídrami odsúhlasené. Odsúhlasí sa to tak, že sa vyvinie dostatočne veľký tlak zo strany USA na jednotlivé členské štáty Európskej únie, aby to schválili. A tuto je možno ďalšia vec, ktorá ma v poslednej dobe zaujala a určite ste to všetci zaregistrovali a to sú aktivity americkej vlády voči Deutsche Bank. A teda Wall Street Journal to rozobral z takého vcelku pragmatického hľadiska opätovne a problém nejakého politického governance. To sú zásahy štátu do regulovaných odvetví. Bankovníctvo a financie od dôsledku nie len ostatnej krízy v roku 2008, ale aj predtým sa stali veľmi vysoko regulovaným biznisom. A nikto, kto pracuje v regulovanom biznise, ja teda pôsobím v regulovanom biznise v energetike, si nedovolí ani najmenšou úvahou si to rozhádzať s regulátorom. To znamená, ak regulátor povie, že bude to takto, tak bohužiaľ zrazíte pety, lebo keď nie, tak vás to stojí strašne veľa peňazí a strašne to bolí. A toto je presne ten príklad, ja sa potom k tomu dostanem ešte neskôr, že vlastne dneska sa hľadá vinník tam, kde vôbec ten vinník není. Skôr to vyzerá ako také impongovanie, že dobre, tak vy ste dali pokutu Apple, aby vrátil peniaze za nedovolené daňové výhody, tak my dáme pokutu vašej banke a vykompenzujeme si to. A faktom je, že napríklad, čo je udivujúce, a to je vlastne stále tá diskusia medzi trhom a reguláciou, že teda áno, ukazuje sa, že americkí prokurátori sú lepší obchodníci s cennými papiermi ako špecialisti, ktorí robia v banke. Že lepšie rozumejú trhu, cenám, správnym cenám, vývoju cenovej politiky, všetkému. A čo samozrejme dosť, podľa mňa z ekonomického hľadiska dosť nebezpečný predpoklad. A tam sa dostám vlastne k tej poslednej veci, ktorú som chcel povedať, že vládna ľubovoľa sa stala jedným z hlavných rizik pre globalizáciu vo všeobecnosti a pre fungovanie globálneho finančného systému partikulárne. Lebo bavíme sa o tom, že tá vládna ľubovoľa je v poľnohospodárskej politike, v energetike, vo financiách, kdekoľvek si vláda vymyslí, a hlavne teda povedzme tie vlády, ktoré majú pod sebou kľúčové silné ekonomiky. Takže áno, pokiaľ sa bavím o globalizácii, toto je jedno z rizik ďalšieho vývoja globalizácie a teda je to niečo, čo by sa malo správne pomenovať a správne riešiť. Ďalšia vec, ktorá bola dosť dôležitá, bola, že vlastne keď vznikali inštitúcie, ktoré boli základom vytvárania globalizácie po druhej svetovej vojne, a to teda OSN a organizácie pridružené k OSN, ako bola Svetová banka, Medzinárodný menový fond, a vytvorila aj systém mierového urovnávania sporov.
znamená nejaký arbitrážny systém, ktorý pomáha na základe pravidiel OSN riešiť spory medzi štátmi. Teraz nedávno sme boli svedkami vlastne medzinárodnej arbitráže podľa pravidiel OSN, ktorá mala riešiť otázku sporných ostrovov v Jihočínskom mori, na ktoré si Čína uplatňuje svoj nárok. Čína napriek tomu, že teda arbitrážny súd podľa pravidel OSN rozhodol v prospech Filipín ako navrhovateľa, konštatovala, že nebude takéto rozhodnutie rešpektovať. Prvýkrát od vzniku OSN máme prípad, kedy jedna krajina vzhľadom na svoju silu povedala, že my všeobecne záväzné pravidlá fungovania a mierového usporiadovania vzťahov vo svete nebudeme akceptovať. A zasa vrátim možno k citátu prezidenta Obamu, a že v zásade my sme pravidlá mierového usporiadovania sporov a obetovali na oltár nejakých ostrov, ale skôr si myslím, že je to taký ten stav dokazovania vlastnej síly a vlastného vplyvu. Ale toto je jeden z ďalších problémov, ktorý ja vnímam ako veľmi rizikový pre celý proces globalizácie, lebo pokiaľ globalizácia je veľmi silno spojená s mierom, vojna je kontradiktorná akémukoľvek zdravému ekonomickému vývoju a určite kontradiktorná akémukoľvek procesu globalizácie. Takže moje osobné presvedčenie je, že zachovanie pravidiel pre mierové usporadovanie sporov je absolútne kľúčové pre to, aby globalizácia postupila. Ďalšia vec je, minule sme boli na jednej energetickej konferencii, tam jeden veľmi šikovný, inteligentný pán vytiahol tento pamflet od Frederika Batistata. On to síce aplikoval na energetiku, ale v konečnom dôsledku sa to je poučka, ktorá sa dá aplikovať veľmi, veľmi všeobecne. Frederik Batistat bol filozof, nebol ekonom, ale dneska sa dostávame do stavu, ako keby sme strácali schopnosť logicky uvažovať a schopnosť hodnotiť posledky nejakého správania, nejakého konania. Spomínal som tu Deutsche Banku. Ak sa trošku vrátime späť do histórie, tak v zásade tie korene hypotekárnej krízy začali u amerického prezidenta Clintona, ktorý prehlásil, že každý Američan má mať svoje bývanie. Na základe toho sa spustila obrovská vlna poskytovania hypoték úplne bezbreho, predovšetkým americkými štátnymi bankami, ktorú nasledovali samozrejme potom súkromné banky. A keďže potrebovali refinancovanie, tak všetky derivátne produkty, ktoré z toho vznikli, sa objavili na trhu. Hej. Dôsledkom bola hypotekárna kríza. A dneska sa tvárime, že treba za to potrestať Deutsche Bank. Proste mne tam z pohľadu toho, čo Batista píše, mi tá logika nesedí. Alebo teda, ak mi sedí, tak potom sme mali politik predvídať, že keď pustí nejaké vyhlásenie do sveta, takže to bude mať nejaké dôsledky. A vráťme sa k arabskej jari. V tom čase existovali ekonomické analýzy, ktoré popisovali, ako vyzerá v podstate tá časť arabského sveta, čo sa týka populácie, kde bolo extrémne veľký počet mladých ľudí, ekonomickej výkonnosti, schopnosti tvoriť pracovné miesta. Tá prognóza nebola veľmi dobrá. Napriek tomu sa spustil proces arabská jar. Dneska v tom regióne máme obrovský ekonomický úpadok. Ak sa pozriete na čísla ktorejkoľvek z tých krajín, tak ja som minule pozeral hospodárske výsledky Líbie za 5 rokov, ten pokles bol viac ako 50%. Ak si zoberete, ak vám tvorba HDP klesne za 5 rokov 50%, je to ekonomická katastrofa. Tá krajina je dneska úplne rozbitá. Predpokladali sme to? Nedalo sa to predpokladať? Podľa mňa sa to mohlo dať predpokladať. A pokiaľ viem, sú je kopec ľudí, ktorí sú veľa múdrejší ako ja, ktorí sa tým živia, takže by mali mať nejaké prognózy a mali by byť schopní predvídať, a čo sa bude diať. Prečo si myslíme, že pokiaľ niekde začne vojna, že to bude dobré pre civilné obyvateľstvo? Ja som nepočul žiadnej vojne, ktorá by bola dobrá pre civilné obyvateľstvo.
A tváriť sa dneska, že bombardovanie Alepa je nehumanitárne, lebo poškodzuje civilné obyvateľstvo. No nemali sme začínať s vojnou. Zabudáme, že proste to reťazenie dôsledkov je nejaké. A takisto vzájomná súvzťažnosť dianí na Blízkom východe, v Sýrii a na Ukrajine. To sú politické hračky, ktoré dneska obrovským spôsobom poškodzujú celý proces globalizácie, narúšajú normálne ekonomické väzby. A na toto si mnohí spomínate, vtedy to bolo veľké prekvapenie, lebo prvý raz bola daná Nobelová cena ex ante, to znamená, že bola poskytnutá Nobelová cena za budúce zásluhy nositeľa Nobelovej ceny, nie za bývalé zásluhy doteraz. To vtedy bol vždy zvyk, že keď niekto niečo spravil, tak za to dostal Nobelovú cenu. V tomto prípade to bolo dané ex ante. Dokonca, ak som si to správne počítal, tak nominácia na Nobelovú cenu musela byť spravená pred inauguráciou a nie po inaugurácii. A opätovne, ak by sme sa pozreli na to, čo v konečnom dôsledku, alebo aké dôsledky boli, alebo aké zásluhy boli o svetový mier, asi by sme tú Nobelovú cenu dneska prehodnocovali. A ešte keď sa vrátime k tomu Stiglitzovi, ktorého som spomínal, ak sa bavíme o demokracii, tak ešte jedna vec, na ktorú z môjho pohľadu si myslím, že zabúdame a nejakým spôsobom sa k nej správame veľmi nezodpovedne a žlachtikársky. A to predovšetkým pre tých, ktorí, povedzme si, zažili aj nejaký iný režim, než bola demokracia, tak si myslím, že s pojmom sloboda slova a sloboda prejavu zaobchádzame veľmi ľahko. Ja osobne si myslím, že ja si ani neviem predstaviť, že by bola možná demokracia, ktorá by nebola spojená so slobodou prejavu. Demokracia s neslobodou prejavu je veľmi zvláštny model, ktorý fakt si neviem predstaviť. A teda otázka je, že pokiaľ sme konfrontovaní s nejakými problémami, to je jedno, či ekonomickými, politickými, sociálnymi, je správne veci pomenovať pravým menom, povedať, áno, máme tu problém a treba ten problém riešiť, alebo je lepšie ho zamiesť pod stôl, čakať, že možno ten problém nejakým spôsobom sa vyrieši sám a že teda niekto, a keď sa nevyrieši, tak možno sa k nemu za nejakú dobu vrátime. A ideálne je, keď ten problém sa objaví zás po skončení môjho vlastného volebného obdobia a tým pádom sa s ním nepotrebujem zaoberať vôbec. Čiže ten vzťah medzi demokraciou, slobodou slova a zodpovednosťou je podľa mňa veľmi zásadný. Mali by sme naň veľmi prihliadať. A keď si zoberieme, tak sa musím priznať, že nepamätám sa, koľko trestných činov bolo viazaných na slobodu prejavu v trestnom zákone bývalej Československej socialistickej republiky, ale viem, že v trestnom zákone Slovenskej republiky v súčasnej dobe tých trestných činov viazaných na slobodu prejavu je strašne veľa. A Mark Stein je taký politický komentátor, autor knihy America Alone a veľký bojovník za slobodu prejavu. Austrálie, výrazné hnutie za slobodu prejavu, kde Mark Stein je tým, som povedal, hlavným rečníkom. A toto bol jeden prejav, ktorý zás je k dispozícii na internete. Musím povedať, že keď si ho prečítam ako Európan, tak som s ním trošku zrozený a fakt je ten, že toto je názor na to, ako my Európania sa správame v slobode prejavu. A druhá vec je, čo je ďalšia implikácia, keď sa vrátim k tomu, že či je dobré zametať veci pod koberec. On tvrdí, že keď je nejaký problém, treba ho otvorene vydiskutovať, treba si ho vysvetliť a treba povedať, ako to v skutočnosti je a riešiť ho. Lebo ak sa budeme snažiť len zákazmi ho schovať a skryť, tak v konečnom dôsledku sa nám to môže vrátiť veľmi. A to je to heslo, no niekto proste tie veci musí povedať. Ak sa bavíme, keď už sme na akademickej obci, neviem, ako by sa dneska, keby som to tak do ad absurda dotiahol, neviem, ako by sa dneska tvárili Galileo Galilei alebo Giordano Bruno, pokiaľ by mali nálepky na ústach a boli rovnako postihovaní,
A aj keď samozrejme nie je takým brutálnym spôsobom, ale v Európe existuje pojem, takže gulag vlastného názoru. To znamená, pokiaľ máte názor, ktorý nie je mainstreamový, tak pravdepodobne to bude mať veľmi vážne dôsledky pre vašu pracovnú kariéru. A toto je ďalšia záležitosť, o ktorej sme sa bavili. A ak sa bavíme o, ste tu ekonomovia, o fungovaní monetárneho systému. Ja sa pamätám, keď sme ešte chodili do školy, učili sme sa, tak sme sa učili, že monetárna politika je o tom, že teda centrálne banky riadia nejakým spôsobom racionálne množstvo peňazí v obehu, tak aby boli kryté aktíva, teda aby nevytvárali ani inflačné, ani deflačné tlaky príliš veľké. Potom prišiel niekto, kto objavil, že keď sa tlačí dostatočne veľa peňazí, tak to strašne zlepšuje situáciu. Opätovne sa vrátim k môjmu obľúbenému Štiglicovi, ktorý vás prehlásil, že Amerika môže zbankrotovať len vtedy, keď sa na dostatočne dlhú dobu preruší prívod elektriky do tlačiarní. Teraz si zoberme, že prijala sa najprv vo Fede a samozrejme potom v Európskej centrálnej banke politika monetárneho uvoľňovania. Čiže natlačme si peňazí, koľko vieme, bude nám dobre. Prednedávnom, keď ste pozerali tabulky najvplyvnejších ľudí vo svete, tak šéfka Fedu bola najvyššie renkovaná žena. A bola najvyššie renkovaná preto, že jej úlohou je vrátiť sa späť od monetárneho uvoľňovania k nejakému monetárnemu riadeniu. A navyše ešte, čo stále platí, a to je ten vzťah demokracia a zodpovednosť, dneska o týchto veciach rozhodujú ľudia, ktorí v zásade na to nemajú demokratický mandát, ale rozhodujú v podstate o veciach, ktoré majú zásadný dopad na fungovanie každej spoločnosti, každej sociálnej spoločnosti. Takže, ak končíme tým, dnes máme, ak máme krízu, tak máme krízu socializmu. Ten socializmus my si nejakým spôsobom stále systematicky budujeme. Ja samozrejme hovorím, tí, čo sme žili aj za socializmu, vieme, že aj tam sa dá žiť, len si treba na rovinu povedať, že chceme budovať socializmu a zhúru poďme do toho. Ale nemá význam to robiť tak skryte, ako sa to deje. Toto by som preskočil a v podstate, ak sa chcem dostať na záver, ak som na začiatku hovoril, že sme 10 rokov, 12, 13, 14, 15 rokov dozadu uvažovali nad tým, že globalizácia bude fantasticky fungovať a prinesie obrovské efekty, tak trošku podlinkovo sme sa pozerali aj na to, že existujú aj negatíva, ktoré idú ruka v ruke s globalizáciou, ako je globálny terorizmus, šírenie nebezpečných nákaz, bieda, hlad sprevádzaný nezamestnanosťou, negramotnosťou, globálny obchod s drogami, globálny obchod s ľuďmi, globálny organizovaný zločin, globálne znečisťovanie životného prostredia, klimatické zmeny, vojnové konflikty a utečenci. Keby som sa dneska pozrel na to, že teda, keby som dal na jednu váhu tie efekty za 10 rokov versus tie negatíva, ktoré z procesu globalizácie prišli, neviem, že či by som tie váhy udržal aspoň na takej vyrovnanej úrovni. Zdá sa, že tie negatíva ako keby začali prevažovať. Ak si zoberete, ja si nespomínam za posledných minimálne 5 rokov, a 10, že by vo svetovom biznise bolo použité iný nástroj obchodnej politiky ako sankcie. Obchodné sankcie nie sú celkom proekonomicky orientované opatrenie, ale samozrejme používajú sa ako politický nástroj. A čo ešte možno by som v tejto súvislosti chcel povedať, mám taký pocit, že ak sme pred 10 rokmi vnímali to, že hýbateľom globalizácie je ekonomický záujem a teda nejaké ekonomicky racionálne rozhodnutia, to, čo dneska vidíme, mi veľmi pripomína skôr politický záujem, ktorý nemá nič spoločné s ekonomickým a kde politické ambície a snaha o politickú dominanciu a politickú moc a proste ovládnutie nejakého teritoria, prípadne ukázanie toho, kto má väčšie svaly, ďaleko prevažuje tú logiku ekonomického vývoja. Spomínal som to Juhočínske more, pozrime sa na Blízky východ, pozrime sa do Európy, tak kdekoľvek na svete, proste
vidíme, že ekonomická racionalita ustupuje politickým vplyvom. A na záver by som ale povedal niečo optimistické. Neviem, prípad Ernesta Shackletona je možno známy, kto ho nepoznáte, pozrite si ho, je to veľmi vzrušujúci a veľmi zaujímavý príbeh o jednej výprave do Antarktídy a o vzťahu šéfa k svojim kolegom a podriadeným. Takže ja si osobne myslím, že áno, ak to moje vystúpenie vyznelo veľmi pesimisticky, tak len preto, že si myslím, že treba veci pomenovať pravým menom. Ale určite to nie je preto, že by som si myslel, že tie problémy sa nedajú vyriešiť. Ale dajú sa vyriešiť len tým, že budeme o nich jasne a transparentne hovoriť, že ich budete vy ako vedci skúmať a že budeme navrhovať také riešenia, ktoré budú v zmysle ekonomickej logiky a nebudú podliehať politickým tlakom a nebudú podliehať prieskumom verejnej mienky za ostatný mesiac. Ďakujem za pozornosť. Ja samozrejme s vami súhlasím a ak ste si všimli ten vyčervenený tú jednu vetu u Štiglica, že aby teda globalizácia pracovala pre všetkých a nie len pre niektorých, tak to je tá odpoveď. Viete, ja nechcem... Teraz sa veľmi ospravedlňujem za to, čo poviem a zabudnite na to hneď, ako to dopoviem, ale mne to trošku pripomína to, čo sme videli vo filme Deň nezávislosť 1. Máme nejakú civilizáciu, ktorá niekam spadne, vyexploituje to teritorium, ako sa len dá, a potom sa presunie niekam inam. Dneska v podstate globalizácia si myslím, že v zásade funguje predovšetkým pre transnacionálne korporácie a vzhľadom na to, ako vyzerá politika, tak to je tá odpoveď na to, čo ste vy, alebo teda to je to, čo ste vy asi chceli povedať. Takže áno, tie transnacionálne korporácie dneska v zásade si robia, čo chcú. Please, my name is Richard Gardner from RBC University, but I want to ask two questions. All of them are appeals. The first one is about, I want to appeal to the author, if it may be possible to get the English version of what you have presented. That is the first one. And the second one is about the questions asked here. I like the Slovakian language, but I'm not saying that you shouldn't go on with the language you're speaking. I want to find out if they ask the question, there should be somebody to also translate it to English so that after you have gotten the materials, you can read and then apply it. Or did you something out from the question? Thank you very much. Please, did you get me? No. What I'm saying is this. Ak ste si všimli... I was following the proceedings. Yeah. All right. It got to a time it was Slovakia language. So actually I got lost. Aside that, when you finish going through the PowerPoint explanation, there are questions which are asked. All of them are in Slovakia language. So
I want to make an appeal that if they ask the question, there should be somebody to translate it to English so okay. that I will not be at advantage. Thank you very much. Due to my understanding, that's more a procedural question, and it's covering all the presentation, not just this one. Because as you have seen, I didn't try to translate the quotations. Yeah. They were in original, so I just made the comments to that, but the quotations were in English language, so they were quite understandable. And what I did really was just to, let's say, sing about what the people said or what did happen. But of course, it would be from the procedural point of view. Then, if there are questions, they will be translated so that you understand it. Thank you very okay? much. It's a new. Okay, aby som sa ešte teda ujal svojej funkcie moderátora. Tak by som chcel ešte poprosiť pána Jozefa Šmajsa a s jeho prednáškou o transformácii ľudskej práce v období globalizácie. Ďakujem. Dámy a pánové, především chci poděkovat organizátorům, že mě pozvali na tuto konferenci a jenom na okraj uvést, že se zabývám filozofií, a to zejména ontologií, nebo přesněji evoluční ontologií, znamená, že jsou konfliktu se zemí. Proto jsem vám přinesl je dva plakáty Ústavy země a také nějaké knížky. Jedna se jmenuje Ohrožená kultura, je v angličtině. Se jmenuje Ústava země, ta je v 5 jazycích, včetně tedy němčiny a češtiny. Je takovou knížičku Ústava země v češtině. To říkám proto, že to téma globalizace se mě dotýká. Také se mě dotýká to téma. Takže já bych k té problematice globalizace rád řekl, že já globalizaci chápu jako spontánní evoluční proces vývoje určitým způsobem nastavené civilizace. Protože naše civilizace je nastavena podle mého názoru predátorsky, k tomu se ještě vrátím, dospěla do fáze vzniku obrovského, kterému říkáme kultura, kterému říkáme civilizace. A k tomuto útvaru samozřejmě všichni živí lidé připojeni, jako byli kdysi lidé připojeni v továrně ke strojům. K tomu jsou připojeny různé instituce, organizace, včetně politických, bankovních a tak dále. Čili tím hýbatelem dnešní civilizace je predátorsky namířená věda spojená s kapitálem. Ale já to ještě později upřesním. Čili globalizace je podle mě spontánně vznikající samopohyb predátorsky nastavené vědy, která se v novověku spojuje s kapitálem. Pokud jde o práci, řeknu takovou obecnou charakteristiku. Myslím si, že práce je vynaložení lidských bytostných sil vůči okolní přírodě. Člověk, který chce něco produktivně vykonat, který chce pracovat, musí samozřejmě přinutit ty síly, které má bez zvláštní přípravy ve svém tělesném organismu, to znamená síly fyzické i mentální, a pomocí těchto sil vnucovat tou vůli okolní přírodě nebo okolním systému. Čili práce je proces vynakládání lidských bytostných sil vůči přirozeně uspořádané přírodě.
Já budu mluvit v takových několika bodech, že bych prosil vysvětlit ten první bod. Tak ještě bych měl říci, že 19. století a samozřejmě i 18. a částečně i 17. bylo fascinováno prací. Ekonomové jako Petty nebo Smith nebo Ricardo nebo Marx, ti byli všichni posedlí tím, aby zkoumali fenomén lidské práce. Dneska se o fenoménu práce nemluví. Dokonce filozofové, Hegel, Tegra, Gasset, prostě všechny je oslovoval fenomén lidské práce. Teď upozorňuji lidské práce, konzervativní rozenost. Myslím si, že tahle ta souvislost práce lidskou podstatou, lidskou přirozeností, lidským genomem je dána tím, že naši stromoví primáti byli nuceni po vzniku velké příkopové pákliny v východní Africe sestoupit stromů, to znamená, byli vyhnáni z ráje, z jakési své ekologické niky, byli vyhnáni ze svého domova, museli si budovat novo na holé zemi. Všechny preadaptace ze stromového způsobu života jako dlouhé prsty, malé zuby pro konzumaci měkkých plodů a další nám pochopitelně zůstaly. Ale jakoby z ráje jsme se ocitli v očistci nebo v pekle. Chtěli jsme vytvořit nějaké osvojící útočnou adaptivní strategii, to znamená adaptovat se ofenzivně. Chtěli jsme najít nějaké nástroje, vytvořící oheň, kanalizaci. Museli jsme se naučit mluvit, protože na stromech by nemohla vzniknout verbální komunikace, tam bychom se neslyšeli, čili třeba útočně se adaptovat, přizpůsobovat si prostředí, potřeba mluvit, potřeba fyzické zátěže, každodenní se zrodila při ústupu ekosystému, to znamená v té fázi, kdy jsme se stali pozemními živočichy. Já to nechci dále přesňovat, jenom chci na to odkázat, že v kultuře se neudrží nic, to by nemělo být. Kdybychom nemluvili, kdybychom to neměli v genomu, my bychom nepracovali, kdybychom tu třebu námahy neměli obsaženou v naší přirozenosti, v našich biologických potenciích. Vzpomínám, že život v savaně vzpomínal vyhrnání. Vznikla nová lovecká strategie, většina populací v té době vymřela. A to je velmi podstatné. My bychom jako nový biologický druh neměli ten dnešní genom, tu dnešní přirozenost, kdyby ty vše populace, z nich jsme vznikli, téměř nevymřeli, neobjevila se fáze biologické plasticity druhu, protože druhy vznikají tak, že téměř vyhnou ty předcházející druhy, potom se ty zbývající populace kříží jenom přibuzensky, vznikne fáze plasticity lidského genomu, ten genom rozšíří třeba po celé zeměkouli, pokud ta populace je schopna rozšíření a ten genom zvláštním způsobem zkrystalizuje, stane se konzervativní, takže my se jako lidstvo vůbec dál nerozvíjíme. Tak to je velmi podstatné, že nemáme žádnou naději, že by snad technická civilizace, informační společnost nebo globalizace, že by pozměnili jenom přirozenost. Podstatné je ale to, že aniž bychom změnili naši přirozenost, že můžeme z těchto prefabrikátů, jimi jsou stále stejní lidé, budovat velmi složitou architekturu moderní společnosti. Prostě to vůbec nevadí, že jsme stále kromaňonci, že se 200 neměníme, to stále umožňuje
počítačích stejně jako udělávat půdu. To je poznámka k tomu, až anatomicky moderní my sedíme, nebyli svobodní. Především tím, že jsme ztratili svůj, že jsme se v podmínkách naši předkové mě vyhnuli a od té doby se snažíme tento handicap, že přišli o kompenzovat vědou, technikou, výrobou, dokonce dneska globální civilizací. Vzpomínám, že ta globální pro mě spontánní výsledek určitým způsobem nastavené kultury. Přejdeme v té fázi přehlížené země. Tak měl bych říci, ve srovnání se sběrem a lovem, myslím, že zemědělství je velmi zajímavou etapou ve vývoji člověka. Bylo patrně intelektuálně náročnější aktivitou, a to už proto, trošku přeskočím, že desetiletí zemědělství je polovzdělané. Samozřejmě lidé nechodili do školy, ale pomalý vývoj zemědělské technologie umožňoval také velice pomalý intelektuální vývoj. A se tu sedíme. Ale chci připomenout, že klasickou zemědělskou technologii význam se dnes bohužel nepřipomíná. Důležité dvě okolnosti. Prvé, že biologické předpoklady pro zemědělskou produkci má bez zvláštní přípravy ve svém organismu každý normální člověk. Je to jeden důležitý fenomén zemědělství. Druhé, že už na úrovni obyčejného rozumu může spolu s člověkem spolupracovat živá i neživá příroda. Čili zemědělství je proto tak významným sektorem nebo tak významnou fází lidského civilizačního vývoje, že umožňovalo dostatečně dlouhý, pomalý, člověkem sladěný a nepříliš konfliktní civilizační vývoj. Kdyby nedošlo k průmyslové revoluci, zemědělské technologie mohly trvat ještě několik tisíc let. Samozřejmě i neseděli této sluchárně. Jenom připomenu, že zemědělství vedle potravin produkuje také mnoho dalších užitečných aspektů. Rozvíjí se společně s domáckým řemeslem. Velmi brzy zemědělství začne vznikat nadvýroba, čili renta a tak dále. To nechci podrobněji přebírat. Hlubší analýza problému zemědělství ukazuje, že zemědělství respektovalo vysokou podmíněnou hodnotu přírody. To je velmi podstatné, protože dnes se v ekonomických vědách uvažuje tak, že příroda vlastně hodnotu nemá. Hodnotu má zejména lidská práce, což je fakticky přiznání toho, že příroda hodnotu má. Že? Já jsem tady řekl, že lidská práce je vynaložení části přírodních sil, které jsou zastoupeny v lidském organismu, takže ekonomická teorie udělala jistý ústupek v tom, že sice nepřiznala hodnotu, že? A hodnotu přírodním silám člověku, čili lidské práci. Za tu lidskou práci se samozřejmě platilo nebo neplatilo, přiměřeně. Dneska se za tu práci ostatních přírodních sil mimo člověka v podstatě neplatí vůbec. Já to řeknu takovou provokativní tezi. Jo? Klasický kapitalismus jednodušeně řečeno vykořisťoval lidskou práci, tedy dělníky. Ten moderní kapitalismus dnešní vykořisťuje především přírodní síly mimo člověka a těm samozřejmě neplatí. Takže
To je taková poznámka k tomu rozlišené fázi zemědělství. A k tomu ještě dodám, že ta zemědělská technologie je technologií ve nejvyšší možné úrovni automatizovaná, sladěná s přírodou, sladěná člověkem. To znamená, my na tu zemědělskou technologii musíme pohlížet jako na fázi biotické automatizace, která nespůsobuje zamoření potravin, která nespůsobuje teplování, která nespůsobuje vyčerpávání zdrojů, protože zemědělský odpad, například chlebský hnůj, je vysokou hodnotou, která umožňuje reprodukci zemědělské technologie. Takže náš přezíravý přístup k zemědělství, je totiž některé fakulty nemají katedry zemědělství, ten vlastně naznačuje, že dost dobře nerozumíme povaze té zemědělské práce, která je vzorem plné biotické automatizace, nepoškozující ani člověka. Připomenu už jenom to, že protipřírodní kultuře je automatizace jakýsi úzký hodnotově deformovaný proces, takým sociálně ekonomicky úzké zájmy podnikatelských subjektů. Čili no to ještě jinak, je podle historickou parodii na kdysi celistvou, zemědělskou i řemeslnou práci v výrobě. Skočil jsem tu fázi organizace, které by bylo zajímavé hovořit, ale jak si ta nynější forma automatizace, kde se snažíme vytvořit je fungující produktivní procesy, znamená pomocí dnešní vědy a techniky, tak tahle ta automatizace přináší některé problémy, o kterých teď budu hovořit. Takže bychom mohli příroda a lidská práce. To znamená jeden bod. I ten bod příroda a lidská práce, ten v tom bodě bych rád připomněl, že teprve dnešní fáze vývoje civilizace nás upozorňuje na to, co je vlastně příroda. Tak já už jsem to řekl, že příroda je to, co je v nás, protože zkuste nedýchat do konce mé přednášky, všichni zemřeme, že příroda je to, co je mimo nás, a samozřejmě příroda je, řečeno, příroda je aktivita, příroda je kreativita, příroda je nejvyšší možná hodnota o sobě. A ústava země, kdybyste ji četli a ten důvodovou zprávu k ní, tak zjistíte, že já se snažím obnovit pojem subjektivita země. Lidská predátorsky orientovaná věda a ta predátorská orientace vznikla v Řecku. To byla geometrie, matematika a různé takové abstrakce, které lidské myšlení navedly do dnešní vědecké a technické poznatky. A tahle ta řecká orientace samozřejmě v Řecku nic nespůsobila, ale vyvolala rozvoj technické civilizace v Evropě 18. a 19. století. No a tahle ta orientace na přírodní vědy v jisté míry nehodnotila přírodu. Nemáme moc času, ale to znehodnocení přírody určitě
Protože Řekové neměli biologické vědy. Měli vědy o mořeplavectví, astronomii, matematiku, geometrii a tak dále. Prostě to, co jsme se učili ve škole, tak oni nevěděli, co je živá příroda. Nemohli vědět, a mnozí to nevíme, že živé systémy a systémy s vnitřní informací. Tuhle tu tezi, že jsou to systémy s vnitřní informací, je známé od brněnského a Gregora Mendla. Takže Řekové znehodnotili tu živou přírodu tím, že kladli důraz na matematiku, geometrii a různé úkoly, jako dvěma body je určena přímka, třemi body rovina a tak dále. Tady se prostě zrodila idea vědy, která se u Galilea a Newtona promítla do těch fyzikálních konů, které známe, a která vlastně tu přírodu chápala třeba u Newtona jako perpetuum mobile. Pro Newtona je příroda zrozená a stále stejná. Ani Newton a dokonce mnozí z nás dnešní školy nevíme, že příroda je aktivita, molekulární, atomární, kosmická, pozemská a tak dále. Mnozí z nás nevíme, že příroda je spontánně kreativní, že kreativní není pouze, je odvozena té kreativity přírody, je parciální přírodě, je destruktivní vůči přírodě. Každá práce je destrukcí. Chcete-li postavit nebo vyrobit tento stůl, musíte pokácet nějaké stromy, vytavit nějakou rodu. Čili to jsou všechno věci, k nímž ani moderní ekonomická teorie nepřihlíží, že lidská civilizace, ta globální, poškozuje zemi, že ty přirozeně uspořádané struktury, které jsou výsledkem dlouhé evoluce, trvající několik milionů a miliard let, že tyhle ty struktury lehkomyslně začlenuje do takovýchto struktur, které po našem zániku příroda přijme, protože jim nerozumí, stejně tak jako příroda po lidském zániku si nepřečte žádnou práci ani žádný sborník z této konference. My prostě jsme přírodu pochopili neadekvátně, nesprávně, jako látku, které člověk přidává formu. To jste trošku studoval Aristotela, tak víte, že u Aristotela existují dvě hlavní kategorie, hylé a morfé. To hylé původně znamenalo les nebo dříví, a morfé, čili my jako ekonomické teorie máme pocit, že lidská přidává přírodě hodnotu. Tak když přidáte stromu hodnotu, tak ho pokácíte. Já to nebudu zpřesňovat. Jo? Kdybychom celé přírodě, no celé planetě přidali hodnotu, tak se nemůžeme ani nikam odstěhovat, prostě okamžitě vyhyneme. Ano? Přidávání hodnoty přírodním strukturám, vysoce uspořádaným a sofistikovaným, a to způsobem, že je neumíme vyrobit. My neumíme vyrobit ani minerální vodu, která tady teče ze země. Při dnešní vyspělosti vědy a techniky stále používáme přirozené struktury, pokud možno chemicky nekontaminované potraviny. Prostě jsme odkázáni na tu spontánní produktivitu přírody. Takže já jsem tady udělal takovou malou odbočku, abych nám všem připomněl, že příroda je velký daný systém, je to nejvyšší hodnota, že příroda je subjektivita, protože subjektivita se měří čím, podle vás? No tím, co vytvoří. Co vytvořila lidská subjektivita? Civilizaci, která spustošila zemi, že? Nebo pustoší zemi. A co vytvořila příroda? No například nevyrábí žádný jiný podnik, zemědělský ani průmyslový. My jsme byli vyrobeni spontánní kreativitou živé a neživé pozemské přírody. Nebo evolucí, nebo Bohem, to už jedno jak. Teď to máme příroda. Šel hned té šestce, abych řeknu, že osobnostní nároky vědělské, přemyslné a do jisté míry i
mohla bez väčších problémov vyjednávať spoločenská väčšina. Přesunem ekonomického zájmu, výroby na obchod, služby, dopravu, stranu financie a tak dále, také na reklamu, že dnes požadují stále více formy bezprostředně neproduktivní. Tento zatím nejhlubší proces proměny a smyslu práce vyvolává především růst činnosti diferenciace biotické výroby. A to slovo abiotické značí biotické pak u živých procesů to slovo biotické po označení. Který je vyvolán tím množství diferencia vyvolává zemi. Prvé ty podniky ohledem na úsporu výrobních nákladů se snaží opouštět všechny bezprostředně neproduktivní pracovníky. To dobře známe, to není žádný. Těm potenciálním spotřebitelům je jich málo naléhavé, se by vnutit. To znamená, namluvit jim je svádět je k novým formám potřeby a závislosti na různých bankovních, informačních, poradenských, bezpečnostních systémech. Prostě vzniká nový nárok na úroveň lidské pracovní síly. A už samozřejmě nenajde uplatnění v zemědělství ani v klasických továrnách. A je to proto, že vzniká zvláštní objektivní požadavek, kterým se zužují možnosti uplatnění méně socializovaných, méně duševně disponovaných či potenciálně méně altruistických lidí na trhu práce. Ty lidé nenajde uplatnění v nynější ekonomice. Čili lidé s nižší úrovní asertivity či nevhodnou strukturu mentálních schopností, přestože nemají morální zábrany podílet se na spotřebitelském charakteru dnešní kultury, nemohou se ucházet. Mohou se ucházet jen o jistá zaměstnání. Tím vznikají problémy, které deprivaci. To znamená ani zaměstnání. Problémy, že lidé žijí ze systému státního nebo se odstávají domovci, gamblery, narkomani. Už tam dáme poslední bod. To z práce v globalizované. Práce. Živá příroda jsou dvěma úzce spojenými procesy, které se od počátku předpokládají, ale také soupeří. Technicky vyspělá společnost může pojistit přednostního využívání automatizace z přednostního využívání vědou a technikou nahrazených nebo nastavených přírodních sil. Globalizovat může pojistou bez živé lidské práce, když bych to jenal, ale prostě za cenu, že vyvolá větné problémy. My totiž máme v tom genomu, jak jsem to snažil naznačit, určitou biologickou vlohu, abychom mohli spolupracovat s okolní přírodou, abychom se mohli konfrontovat s čestným Bohem. To slovo čestný Bůh používám Einsteinova formulace pro přírodu. A
Proto ta snížená fyzická a duševní práce, bych na duševní práci nezapomínal, ublíží formování lidské osobnosti lidskému zdraví. Většina problémů, které dnes zjišťujeme v oblasti lidského zdraví, v oblasti lidské reprodukce, mnohých chorob, které označujeme za civilizační, to jsou problémy způsobené klesající fyzickou a mentální zátěží. Já to nebudu dále rozebírat, ale asi mi rozumíte, co udělá nezaměstnaný člověk, když ztratí práci. Je frustrovaný, nakoupit, nenakoupí, leží na kanapě, pak do hospody a tak. Takže přibližně v míře, v jaké tradiční lidská práce nahrazována prací obelstěné přírody, přestává být, podle mého názoru, osobnostně formativní složky. Stává se z ekonomické kategorie, kategorii psychologickou a medicínskou. Může se prostě, už se to používá v terapii, že lidská práce bude pro část lidí jenom na lékařský předpis. Moje manželka, docentka Buchtová, se tím zabývá, takže já tu nechci nějak zacházet do podrobností, ale cítíte, že práce vám poskytuje únavu, slastný pocit námahy, vyvolává nádherné spaní, prostě poskytuje funkční slast. Tu funkční slast poskytuje, protože jsme tak byli nastaveni, jo? Že to máme v genomu. Já jsem tady říkal, že v kultuře se neuchytí nebo neprosadí nic, co by nebylo biologicky předurčené. My jsme biologicky předurčeni, abychom mluvili, proto mluvíme, abychom pracovali, to bychom potřebovali pracovat, pokud je to možné. A tak znovu na tuhle tu vazbu a biologii připomínám. Myslím si, že ten průmyslový model neustálého zvyšování produktivity práce, například zemědělské, který poškodil půdu, zdravotní stav zvířat, co byl nebezpečnou kontaminací potravin s cizorodými látkami, musíme opustit. Vznikají továrny bez lidí a vznikají traktory, které nikdo neřídí. Tohle je civilizace, tohle je kultura, tohle vede k lidskému rozvoji, když žádný lidský rozvoj fakticky existovat nemůže. My nic, co z civilizace získáváme, co se naučíme, nemůžeme uložit do našeho genomu, naše děti začínají z nuly. Jako to, co se v civilizaci potřebuje, co musíme dělat, co se naučíme, to je výsledek naší ontogeneze, to se do lidské filogeneze, vývoje našeho druhu, už uložit nemůže, protože ta fáze plasticity našeho genomu skončila. Přečtěte si třeba knihu Jaroslava Hegera o zamrzlé evoluci. Co já tady říkám, vychází ze speciálních věd, takže pokud někteří nerozumíte, co chci povědět, podívejte se na určitou literaturu, která o tom pojedná. Tak já už na úplný závěr dodám, že decentralizace zemědělství, a tady se vracím na kolegu, s ohledem na udržení krásu venkovské krajiny, výrobu biopotravin, zahrnovala návrat práceschopné populace znovu na venkov, by tedy nebyla cestou zpátky. Byla by naopak jedním z možných východisk nynější existenciální krize. Takže mnohodnotnou práci jako jednotu fyzického a mentálního výkonu, kterou dnes v důsledku proti přírodně zaměřeného pokroku neméně potřebuje jako vysoce s přírodou propojená. A tahle ta potřeba
v souladu s konzervativním charakterem jeho genomu, protože má člověku povinnost umožňuje mu realizovat biologicky zakotvenou potřebu zatěžovat organismus, přináší mu prostě ničím nenahraditelné uspokojení a slast. Když to pochopíme, že i v éře globalizace nemůže zmizet fenomén lidské práce, že dokonce musíme uměle vytvářet technologické mezery v plně automatizovaných cyklech, kde by mohli pracovat určití lidé, aby měli možnost pocítit tento blahodárný účinek lidské námahy na svůj organismus. Prostě ty automaty na kávu na vysokých školách například, abych mluvil velmi srozumitelně, ty nemusí být automaty, tu kávu mohou prodávat sliční kluci a holky. My nemusíme všechno dělat automatizovaně, to znamená pomocí obelstěných přírodních sil za pomocí vědy a techniky. My to můžeme dělat klasicky a část práceschopné populace bychom zřejmě, alespoň v úvahách, měli vracet na venkov k tomu, aby ti lidé pocítili pozitivní zpětnou vazbu, nahodárný účinek v smysluplné námahy na lidské tělo a duši. Takže vám děkuji za pozornost. Ďakujem za prednášku. Ak sú nejaké otázky, poprosím. Dobrý den. Já jsem z Masarykovy univerzity, patří k panu profesorovi. Už jsem chtěla říct pár slov tady na kolegy, co vystupovali před panem profesorem. Myslím, že to, protože to je plenární zasedání a já budu vystupovat v sekci, tak to všichni neuslyšíte, ale navazuje to na vážnost slov, které teď pan profesor a kolegové před ním, které pronesli. Hospodáři, což většina z vás je, by měli být velmi na pozoru, protože vzrůstá duševní nemocnost lidí. Minulý týden v Praze bylo důležité soustředění, mezinárodní soustředění lidí, kteří se zabývají duševním zdravím člověka. V České republice na prvním místě uznávání invalidních důchodů jsou duševní onemocnění nyní, před onkologickými onemocněními a onemocněními srdce a cév. Je to zdvižený prst pro vlastně ekonomii, co to udělá z HDP a tak dále. V současné době, sice v České republice je 5,4 nezaměstnanosti, ale pozor, špatná statistika, tam nejsou vůbec zahrnuti lidé, kteří vypadli ze systému. Tam jsou pouze lidé, kteří ztratili práci a uchází se teď aktuálně o práci. Ale lidé, kterým byla nabídnuta šance a odmítli, tak už v tom systému nejsou a žijí, vlastně jsou to nějaká asi třída deklasovaných podle odborníků a žijí vlastně mimo společnost. Na Slovensku je nezaměstnanost vyšší, 9,4, ale váš předseda vlády, pan Fico, dělá opatření také, podobné jak u nás, po 2-3 odmítnutích práce, ti lidé nebudou dostávat vlastně podporu. A ještě, proč to o tom mluvím, v Evropské unii je v současné době 23,3 milionu nezaměstnaných, z toho 4,7 milionu mladých lidí od 19 do 25 let, i z Řecko, Itálie, Španělsko a tak dále. Tak to bylo jenom na doplnění poměrně závažného dopadu toho, co teď pan profesor přednášel, to, co přednášel tady pan kolega před ním, protože jedovaté potraviny vytváří a ohrožují vlastně náš druhý mozek, který je ve středním systému, v imunitním systému. A od toho vlastně celá řada od autismu počínaje, a já nevím, čím končí, celé řady duševních onemocnění. To do posud nikdo, málo kdo takto uvažoval, že zajedovatělá půda a zajedovatělé potraviny mohou mít vliv nejenom na somatické zdraví, ale také i na duševní zdraví člověka. Děkuji. Děkujem. Takže I beg your pardon, it wasn't question, it was statement, so it would be quite difficult to translate it, sorry for that. Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, prosím.
Keď nie, mám pre vás tú najlepšiu... A, ešte máme jednu otázku. Ráda, že jsem poprvé viděla paní Buchtovou, protože to je jedna z nejcitovanějších autorek našich diplomových prací z oblasti trhu práce. A chtěla bych říct, že Němci pracují s tím konceptem průmysl 4.0, to je celá ta oblast automatizace, promiňte, a s konceptem práce 4.0. A v rámci těch představ, jaká bude budoucnost, tak ty vize jsou takové, že by měly vznikat celá nová odvětví, která pravděpodobně vzniknou. S tím, že zanikne 40% pracovních míst, to už se ví, dnešních pracovních míst, ale budou vznikat zcela určitě nová odvětví, odvětví zábavy, zážitku a tak dále. A kromě toho tady bude hodně pracovních míst v oblasti péče o dlouhodobě nemocné a podobně. Takže především jsem přesvědčená o tom, že problém, který před námi stojí, je problém přerozdělování, problém základního nepodmíněného příjmu. To bych tady měla, to by byl můj dodatek této diskusi. Jinak tedy vítám to, že vůbec ta diskuse tady začala. Ďakujem, nech sa páči. Zoberte si mikrofon, prosím. Já jsem tady o většině problémů tohoto typu nemluvil. Ten problém poklesu vzdělanosti, šíření polovzdělanosti a digitální demence má hlubokou fyzickou příčinu, já nebudu říkat antickou, především v tom, že už, pánové ekonomové to vědí, že už průmyslové revoluci je otevřenějším pólem pro vědění, pro nové poznání, pro vědu, stroj, nikoli pracovník. Ten je připojen jako živý přívěsek ke stroji, když to hodně zjednoduší. Čili my jsme se dostali do fáze, kterou nikdo nepředpokládal, že nejvyspělejší věda a technika sice zbaví člověka dřiny, ale fakticky ho mentálně poškodí, fakticky ho debilizuje. Protože my si dneska tu nejvyspělejší techniku koupíme. My nevíme, na jakých principech funguje. Já jsem tady říkal, že příroda je aktivita. Ta nejmodernější technika, prostě ty mobilní telefony a všechno to, co je ve vzduchu, co se vysílá po celém světě, to funguje na základě toho, že příroda je aktivita. Atomární molekuláry. A jeden kubický metr vzduchu, jeden metr vzduchu tady má 10^23 molekul. Jo? Ta příroda je velmi jemná, ale ten vtip je v tom, že věda má dva způsoby, jak se aplikuje ve společnosti. Jednak se zpředmětňuje, jako třeba newtonovská fyzika, průmyslové revoluci, zjednodušeně to říkám. A jednak ovlivňuje myšlení, vzdělání lidí. A ta dnešní věda samozřejmě se snadněji dostane do těch předmětů, do té techniky, do té technosféry a nás nechává stranou. Proto ty mladí kluci a holky jsou celkem nedotčení vědou, nečtou žádné knihy, zejména ne hluboké nebo filozofické. Takže my se dostáváme do fáze plíživé digitalizace, plíživé, plíživého zloupnutí nebo debilizace, je to neslušné slovo, ale cítíte, že to tak je. Když se bavíte s mladými kluky, kteří nepřečetli jedinou knižku, neznají jeden z řecký ani antický pojem, tak se s nimi nemůžete domluvit. Tak to je další negativní rys globalizace, že přibývá lidí, kteří umějí mačkat tlačítka, ale nebyli zasaženy hlubší sféry jejich myšlení. Tlačítek zasahuje to plytké myšlení, jo? To uvažování ano, ne, nebo to sbírání informací podporuje. Tak to byla taková poznámka, která už možná nemusela být řečena. Ještě tu máme jednu. Já k tomu ještě dopovím to, co říkala kolegyně z Vysoké školy ekonomické v Praze. V současné době je známo, že ve Spojených státech během krátké doby ztratí práci 47% zaměstnanců a v Německu 42% ztráta pracovních míst. Ale má to velký háček a i v České republice. Dobře, ztratí se pracovní místa. Vy jste naznačila,
Jaké jsou šance do budoucna pro tyto lidi? Ano, bude vzrůstat samozřejmě počet lidí v nejvíce kvalifikovaných pracích, čili budou mít úspěšnost na trhu práce lidé s vysokou kvalifikací na nových technologiích, bankovnictví a tak dále. Pak budou samozřejmě pekařství, holičství a tady tyto typy práce, ale pak zůstane velké procento lidí, kteří budou v nejistotě, ve strachu, v anxiozitě žít, zda se jim mohou uplatnit nebo nemohou, i když budou vzrůstat pracovní místa ve službách, tak ne všichni lidé mají předpoklady pro práci ve službách, pro práci s lidmi. Tam mohou nadělat spoustu chyb, konflikt sobě i konflikt těm lidem. Rozumíte, když od té manuální práce nebo to, co doposud dělali, přejdou do těch jiných typů prací, tak pro ně nemají předpoklady. My to poznáme z Vysokých Tatier, z turistických zariadení. Ja tam sa omlouvam. Väčšina personálu nie je schopná pracovať s ľuďmi. Sú ešte služby k lidem starším, pretože v rámci statistiky, že vzrůstá přes milióny třeba důchodců u nás, rozšiřují se tyto služby a tam sú předpoklady ešte o to, bych řekla, náročnější. Ja ďakujem za tento príspevok. Ak dovolíte, ja som mal pre vás tú dobrú správu, že konečne už môžeme ísť na obed, čo si myslím, že na to sme všetci pol dňa čakali, tak konečne sme si to zaslúžili. Samozrejme, je výborné, že tu máme rečníkov, ktorí sú citovaní v diplomovkách a je možné s nimi potom debatovať pri obede, počas zasadnutí na sekciách alebo večer. Takže ešte raz ďakujem za vašu účasť. Ja možno len jednu poznámku k tým 40% a k tomu zdebilňovaniu. Viete, ale demokracia funguje na princípe veľkých čísel, to znamená, že politické elity budú volené z tej kategórie tých zdebilnených. Toho sa obávam. A to znamená, lebo tam bude väčšina hlasov a my sme trošku debatovali na tému amerických volieb, nerad by som ich rozoberal, ale sú takým trošku príkladom. A ono je dosť veľké riziko. Treba si uvedomiť, že toto je jedna trajektória. To je tá ekonomická, áno, máte pravdu, vedecko-technický pokrok, a vysoko inteligentná práca a zas málo inteligentná práca. Ale volič je volič. Cenzus na intelekt ani na vzdelanie nemáme. To znamená, každý má jeden hlas. To znamená, že tie politické garnitúry sa obávam, že sa budú potom pohybovať tam, kde je väčšina voličov a tí budú úspešní pri voľbách. A to je podľa mňa ďalšie riziko, ktoré treba možno v tej vedeckej práci zobrať do úvahy, že ako tá spoločnosť bude vyzerať. Ale ďakujem, toto bol len taký komentár na záver, takže prajem dobrú chuť a ďakujem za trpezlivosť.